Jackie Laura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. I clear the Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Prosím, osviežujúci vitamínový nápoj, ktorý vám pred tancom doplní energiu. Tento kyslý skarabeový drink je božský. Skús nápoj zo zamotaných rias. Nech sa páči, 2 straši drinky a workshake. Príprava takýchto špeciálnych nápojov obnáša asi veľa práce. Baví ma robiť ich na mieru. Kto nebude spokojný, rada mu pripravím ďalší. Počuli ste, čo hovorila? Odrazu som zo svojich tanečných pohybov ako si vysmedla. Ahoj, Torela aj Persefónia, mňa Lody, pripravím vám drink. Presne preto sme sem prišli. Skús môj strašidelný Felínyho doplňač, je v ňom mačacia slza. Fuj, je to nechutné. Nie, no, rada ti pripravím ďalší. Tak toto bude zábava. Vyskúšaj, menej mačacej slzy a trochu viac tuniaka. Fuj, sladké. Dám tam kvapku citróna. Nie, daj ju von a daj tam trochu ľadu. Extra ľad. Príliš studené a viac pomaranču. Pomaranče nie sú čerstvé. Prepáč, nakrájam vám nové. Nie, nepí to. Vysoké napätie. Nie je to zlé. Rada by som to odmietla, ale... Mňau! Ja si dám to, čo majú oni. Hej, urob aj mne jeden. Juchú, zdá sa, že môj zelektrizovaný džús podporuje tanec.